Dnes sa veľmi teším na večernú modlitbu, lebo som zvedavá, čo nás bude čakať. Budeme hľadať ten poklad asi. Tak samozrejme na to, že môžem poslúžiť, môžem chystať pre mladých ľudí nejaký ten program. Dnes sa teším na ďalšie spoznávanie mediálneho týmu a na všetky videá, ktoré sa nám podarí spraviť. Na to, čo mi pripravil pán. Určite sa teším na nových dobrovoľníkov, dnes ich znovu niekoľko pribudne a do štvrtka, tuším, tu budeme asi 400 ľudí, takže to bude určite veľmi fajn. Dnes som spala iba 4 hodiny, lebo sme sa ponáhľali pomáhať do kuchyne. Takže po 3, po 4, po 5, po 6, 4,5 hodiny a no, nič moc, verím, že dnes budem spať viac. Dnes to bolo asi najviac za celý tento týždeň, čo budem spať, lebo som spala 6,5 hodín. V noci som spala, to je hlavné.